Čaute ľudia, dneska si ukážeme ako stiahnuť Minecraft Pocket Edition na mobil alebo tablet. Nezapínaj. Na mobil alebo tablet úplne zadarmo. Takže nebude to cez obchod Play, ale najprv si dáte Chrome, potom dáte vyhľadať Aptoide. Sú aj iné spôsoby, ale tento sa mi zatiaľ najviac páčil. Dáte toto prvé a dáte Install Aptoide. Ja to teraz nebudem dávať, lebo ja to už mám nainštalované. A keď to budete mať stiahnuté alebo nainštalované, tak by sa vám to malo objaviť niekde na ploche. Ja to mám tu na. Potom si to zapnete. Dáte vyhľadávať a napíšete Minecraft Pocket Edition. Takže tak, no a potom vám tu vyhľada niekoľko Minecraftov, ale musíte hľadať tú verziu 0105. Takže, a keby vám to tu na hneď nenašlo, tak musíte dať tu na Chrome len raz. A môžete dať aj vždy, to je jedno. No a potom hneď tento druhý Minecraft z pravej strany otvoríte, dáte install, potom vás to tu na naspäť prepne, potom dáte inštalovať, ja to už mám, takže zase vy si to dáte, potom vám to takto vyskočí, vy si dáte inštalovať, mne to už nejde, lebo ja to mám. No a ja si dám zrušiť. Keď sa vám to nainštaluje, tak tu si nevšimajte, to nič. Pôjdete na vašu plochu a tu by sa vám to niekde malo zobraziť. Ja to mám tu na a hráte. Ja som to už hral, tak preto sa mi to uložilo. No a ukážem vám, že to je ako normálny Minecraft. Takže vidíte, je to normálny Minecraft. Dá sa tu nastavovať, option, meno, všetko sa tu dá dať. A hráte. Sú tu aj zombici, postele, všetko to je proste. No. Takže, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, poprípade odber, komentuj. Keď som niečo zrobil nesprávne, tak samozrejme komentuj a čus čus.